Aha, dvaja v tom. Idem makať! Ja zvládnem všetko. Nebolo to suché moc? Celé toto vzniklo kvôli mne, hej? Vtedy ste ma mali vidieť, ako náručky som hral áno, áno v telefóne chladného, ale ako položili, tak som vyskaliačal, že Markiza mi dala takú šancu. Myslím si, na Slovensku také niečo nebolo. Akože kvázi dve celebrity sa na jeden deň stanú niekým iným. Sú tam aj slzy, sú tam aj odpadnutia, sú tam všelijaké citové záležitosti a je tam všetko, je to dosť zaujímavé. Ja, priatelia, vždy, keď prídem domov, tak toto musí byť zapnuté. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds. Pijete v robote? My nemôžeme pýtať v robote. A kto vám tu dá fúkať, pre Boha? Nejde o fúkanie, aký to trafikom medzi oči. Jako medzi oči? Niektorí povedia, že no, Pavel Rochňák, no, čo je on? Podľa mňa je celebrita Pavel. Ja nepovažujem sám seba za celebritu len kvôli tomu, lebo som umelec, to je trošku iná kategória. Vieš, čo je celebrita? Celebrita je ten, ktorý dokázal niečo tak viac ako ostatní, nie? Asi to môže byť. Platí to asi. Keby sa považovala celebrita za známeho a prachatého, bohatého, vplyvného, tak to nie som. Keď sa považuje celebrita za to, že minimálne 2-krát do týždňa je na obraze, som. Ja nepotrebujem ísť do televízie. Moja robota ma preslavila a preto som slávny, hej? Chcem chodiť do roboty a hlavne chcem stáť pred kamerou. Slava a úspech vždy chutí na začiatku. A potom už nie. Ja neverím. Nová show z bulváru rovno do roboty. Aha, dvaja v tom.